Avizovali ste, že teda strana Sloboda a Solidarita je jediná, ktorá, ktorá počúva, čo teda občania chcú. Chcem sa opýtať, keby vás na spoluprácu oslovila nejaká iná politická strana, nesúhlasili by ste? No, nemyslím si. Pre mňa nie, nie je otázka v spolupráce, otázka nejakej politickej strany. Pre mňa je spolupráca otázka zdravotníctva. Ale SAZ je jediná, ktorá verejne deklaruje, že má záujem zlepšie zdravotníctvo. A, spôsobom reálnych zmien a nie kamufláži. A asi by som ťažšie spolupracoval s inými, ale každý, kto sa ma pýta na môj názor na zdravotníctvo, dostane odo mňa odpoveď, pretože si myslím, že tú odpoveď viem dať. A čo si už si... aj ste pochopili tu, že moja úloha je hovoriť im, čo si myslím, radiť, ale nie je moja úloha tu presadzovať. To si už musí tá strana sama e, tú voľbu spraviť. Takže ste niečo ako externý poradca, alebo... Nie, ja som bývalý minister zdravotníctva na penzii, to je všetko, čo som, ale vážne. Áno, chcú vedieť, hovorím. Nebudú chcieť vedieť, nebudem hovoriť. Takže úplne vylúčujete e, vstup do politiky? Myslím, že áno. Myslím, že v mojom veku sa už ani nepatrí o tom uvažovať. Uh -huh. Nejaké konkrétne predstavy ohľadom tej reformy už sú, okrem uh, toho, čo avizoval pán Sulik, že teda chcete uh, znovu zaviesť stropy pre zdravotné odvody? Takto. S sú dva problémy. Tým jedným sa vôbec ja nebudem zaoberať, a to je problém výberu peňazí, kolekcie a realokácie. Uh, zdravotné poistenie, výber do zdravotného poistenia funguje pomerne dobre a z môjho pohľadu je úplne irrelevantné, či bude cez zdravotné poistenie alebo po cez bonus. Pokiaľ bude rovnaký balík peňazí podľa rovnakých podľa iných pravidel pripravený, nebudeme mať s tým problém. Úlohou toho zdravotníckého týmu je to, čo sa nerieši, to je efektívnejšie vynaloženie prostriedkov. Aby koruna, ktorá ide do systému, nefungovala euro, aby nefungovalo na úrovni 70 centov, ale na úrovni 95 centov. Lebo taká je efektivita teraz. Z jedného eura 70 centov ide do systému a 30 centov sa stráca. V Českej republike máte hneď o 10 centov viacej a v takom Holandsku máte 95 až 98 centov z eura, ktoré slúži tomu, na čo je vynaložené. Zrušenie stropov zdravotných odvodov teda prilialo do systému momentálne viacej peňazí a Saska vraví, že aj keď sa tie stropy znova zavedú, tak tam bude rovnaký balík peňazí. Pán Sulík sa odvolával na nejaké odhady, robil sa nejaké analýzy, alebo k čomu, aké sú... Ale to je otázka na pána Sulíka. Ja len všeobecne vám môžem povedať, tým, že sa zrušili stropy, teda vymrievacieho základu pre zdravotné odvody, tak tým trochu vytrestáte tých vysokoprímovej skupiny, to je radové percento. Ale treba jedným dýchom povedať, že čo tam získame, stratíme tým, že štát začal menej platiť za svojich poistencov, a tých sú 4 mili 2 milióny a 200 tisíc poistencov štátu, penzisti a deti a nezamestnaní. Takže to by ste navrhovali, aby sa zvýšilo. Ja v záležitosti odvodov, v záležitosti výšky zdravotného poistenia vôbec sa nesítim byť povolaným na to, aby som k tomu hovoril. Poviem to znova. Ak zdravotníctvo bude mať rovnaký alebo podobný balík peňazí k dispozícii, úlohou zdravotníckého týmu je zvýšiť efektivitu ich alokácie, respektíve ľudsky povedané, aby sa menej peňazí strácalo a viacej slúžilo občanom či zvýšia odvody, znižia štát, urobia iné veci, je na stránke výberu a tam sa nezidíme naozaj odborníkom. Mm -hmm. Momentálne prebiehala taká debata posledné týždne mesiace, že pán minister Drucker posúva nemocnice viac k akciovým spoločnostiam, napríklad vytvorením dozorných rad. Niečo podobné v minulosti ste mali v pláne aj vy. Ako sa pozeráte na to s odstupom času? Mali by byť nemocnice akciovými spoločnosťami, alebo ako to vnímate? Niečo podobné to nebolo. My sme pripravili akciové spoločnosti, bolo ich všetky štátne koncové nemocnice. 5 sa podarilo, to sú tri kardioústavy. A nemocnica, nemocnica, v Poprade a onkologický ústav v Košiciach. 14, ktoré boli na vláde a ležali tam 3 mesiace, už tedajší premiér Zurinda neumožnil prerokovať, boli pripravené. A to, čo pán minister to, čo pán minister chce, to je to, čo som mu povedal pri našom prvom stretnutí hneď po jeho menovaní, aby teda aj do verejnoprávnych, alebo aké sú to, lebo to ani verejnoprávne nie sú, oni sú oficiálne príspevkové, tieto nemocnice, ale príspevky nedostávajú, tak neviem, čo sú, že môže teda dať systém kolektívnejšieho riadenia, tzv. corporate governance, to znamená nejaké kolektívnejšie vedenie a kolektívnejšiu kontrolu dlho mu to trvá, lebo to mohol urobiť za mesiac. Môže dať auditované účtovníctvo, lebo na to nepotrebuje nič len jednu vyhlašku, zatiaľ to neurobili. Takže to sú také mini zmeny, ktoré nevidím, či budú až také zázračné. Áno, nemocnice majú zodpovedať ekonomicky, majú byť spoločnosti typu akciové, tak ako ich poznáme, však aj sú, sú to aj SROčky, ja neviem, milostrední bratia sveta, Alžbeta, toto sú SROčky, teda obchodné spoločnosti. Majú mať tvorbu zisku ako ekonomický ukazovateľ lebo však aj negatívne zisky, nejaké číslo, to je strata, a majú ďaleko lepšie hospodáriť. Majú vytvoriť ďaleko priaznivejšie prostredie pre zdravotné sestry, ktoré sú tam veľmi v zlom postavení a majú vytvoriť ďaleko spravodlivejšie odmeňovanie pre lekárov. Tak, aby lekári boli spokojní, ale len tí, ktorí sú dobrí. Tých je väčšina. Ale aby nebolo všetko v jednom bytli, aby nedostávali všetci rovnako. To je najdemoralizujúcejšie, čo môže byť. Takže pán minister robí tie minikroky, tak ako povedal aj pán Sulík, robí len také kroky, ktoré mu umožní jeho principál. Takže vy by ste navrhli teda transformáciu nemocných znáci ja akciové? Nie, že navrhol, tak nemôžem teraz povedať ano. po 14 rokoch, že nie, no samozrejme. Takže stojíte si za tým. Pán minister o, teda vraví, že, že nebudú to akciové spoločnosti. s čím... Lebo nemôžu byť, lebo pán Fico si to nežela, pretože pán Fico vyhral voľby v roku 2006 na antireforme. On nemal iný, na, on nemal iný iný názor. On len povedal, všetko, čo robí zajac, je zlé na pán Fico je skúsený politik a nemôže za 12 rokov urobiť obrad o 180 stupňov, on každý obrad, ktorý urobí, je vždy o 360 stupňov. Takže v tom vidíte problém, že pán Drucker by možno aj chcel e, pretransformovať nemocnice, ale nemôže? Ja neviem, čo by pán Drucker chcel, lebo som sa s ním nerozprával 10 mesiacov, ale to, čo povedal pán Sulik, platí. Môže len to, čo si želá pán Fico. A čo si želá pán Fico, všetci vieme. A ako sa pozeráte napríklad na zavedenie e, poplatkov, teda zvýšenie poplatkov e, na pohotovostiach alebo na urgentoch? Tam by sa to mala pohybovať na urgentoch až vo výške 10 eur, pretože ľudia ich častokrát zneužívajú. je v poriadku. Je to, je to drobná úprava, ale je to v poriadku. Uh -huh. A ešte sa chcem opýtať e, ohľadom výstavby Univerzitnej nemocnice Bratislava. E, Jednotlivé nemocnice, uh, univerzitné nemocnice súčasnej by mali fungovať viac samostatne. Uh, čo na to hovoríte? Mali by sa stiahovať? A... Ja si myslím, že v prvom rade to, čo chýba naozaj je vážne audit, či, či a čo potrebujeme v Bratislave. Či náhodou to nie je úplne naopak a nie je to tu predimenzované.